našiel som si ešte jeden pochuťkový balíček. Veľká krabica, malý zázrak. Toto som mal rád ako malý chlapec. Tak, tu je balíček. Toto bol prosím pekne Tuzexový televízor z 80 rokov. Krásny, veľký, farebný. Toto bude tretí a posledný, čo nám chýba do série. Vyzerá, že bude tiež s obalom. Jasné! Pozrite sa. Toto je 30-ka s taštičkou praktickou. A toto by mala byť. Áno, je to 20-ka. 20-ačko, aj s obalom. Vyťahneme antenku. Tu je už spomínaná 30-ka. Prišli skoro v ten istý deň. Evolúcia vreckových televízorov od firmy Sony. You're about to see the Me TV, the Sony Watchman, the first truly personal TV. The Sleepy TV, only about an inch thick, or is it thin? And one Watchman has an AM/FM radio. A 10, 20, 30. Mám taký pocit, že 30 aj 20 má rovnakú uhlopriečku. V krajnom prípade dokonca dá sa to použiť aj ako zbraň. Bez batérok je to ako taký mobil zo začiatku 90. rokov. Ale to, že ste si na to mohli pozrieť televízny program, hoci kde, to už bola aká vychytávka, aký luxus. No jasné, 30 má ešte aj rádio a budík ráne. Nech sa páči, tu sú.